takto pred rokom zhruba sme tu sedeli a rozprávali sme sa o vašich plánoch, plánoch športového klubu. Teda mali ste za cieľ do najbližších mesiacov vybudovať alebo pristaviť, zjednodušene povedané, ďalšiu časť tohoto zariadenia. Je už odvtedy vyše roka a v podstate aspoň pre laickú verejnosť a pre vonkajšie pozretie sa v podstate nič nezmenilo. Tak čo sa deje alebo budujete vnútri? Tak taká najaktuálnejšia vec je asi to, že k dnešnému dňu je prerušené stavebné konanie, územné konanie od októbra roku 2014. A prebieha momentálne, alebo čakáme na vyjadrenie súdu proti odvolaniu. Počas územného konania majiteľ susednej parcely prechodu z verejnej komunikácie do mestského športového areálu firma Geravital, ktorá vlastní motel a prístupovú komunikáciu, podala námietku proti vstupu alebo proti realizácii nášho projektu z dôvodu, že nesúhlasí s prechodom cez svoj majetok. Dobre, pristavme sa tu, lebo nie je mi to teda jasné. Z laického pohľadu je to tá cesta teda popri moteli až sem teda do areálu športového je teda ich, áno? Majú na to vecné bremeno, dobre to chápem? A teraz vy ste niečo chceli s tou cestou, aj s tou cestou prebudovať, alebo? Nie, my sme v roku 2011 odkúpili časť mestského športového areálu, časť, na ktorom stojí budova športového klubu od mesta a v rámci tejto zmluvy, alebo súčasťou tejto zmluvy bolo vecné bremeno zriadené na vstup do mestského športového areálu. Boli sme v toho názoru, že to isté vecné bremeno sa sťahuje na nás, čiže môžeme využívať tú komunikáciu na vstup, na náš majetok už toho času, ale vravím, prišlo k územnému konaniu, firma Geravital, zastúpená svojim majiteľom, pánom Horvátom, sa vyjadrila proti stavbe, proti zámeru budovať niečo v mestskom športovom areále. Čiže, ak to dobre chápem, takže iný, myslím tým mesto, ktoré tu prevádzkuje mestský športový areál, tam má to vecné bremeno, teda môže taďal chodiť a vy, teda akožto ďalší subjekt, vám to už zamietli v podstate na to isté, hej? My sme sa na základe tohto teda podali na súd, na preskúmanie tohto vecného bremena. Z okresného súdu v Žiari nad Hronom nám prišlo v novembri návrh na vydanie návrh na súd, na rozhodnutie o spornej veci, čiže dalo viac menej, ale navrhuje dať za pravdu pán majiteľovi tej nehnuteľnosti firme Geravital a s tým, že navrhuje vybudovať inú prístupovú komunikáciu, tak ako to navrhol aj pán majiteľ firmy Geravital. Zaražujúce na tom je ale to, že nám navrhol vybudovať náhradný vstup do areálu a vieme, že mesto v rámci revitalizácie mestského športového areálu plánuje vstup na mestský športový areál od jednoty, ale aj na toto spravil pán Horvát, dal návrh teda proti tomuto zámeru. V tomto prípade však súd rozhodol v neprospech pána Horváta. Tak je to také zaujímavé, že v jednej veci rozhodol v prospech majiteľa pozemku a uznal vecné bremeno mestu, ale na druhej strane nám už neuznal toto vecné bremeno, takže no, je to taká situácia. Teraz som to zase nepochopil. Ten majiteľ, pán Horvát, má tie pozemky aj tam pri jednote? Nie, ale je ako susedný vlastník mestského športového areálu, nesúhlasí s niečím takým, ako je prechod cez jeho majetky, ale jednoznačne vyplýva aj z rozhodnutia okresného súdu, že stavebník má ťarcha, uplatňuje sa zriadené vecné bremeno v prospech mesta Žarnovici, voľný prístup na štiarno a prilahlé plochy, čiže cez parcelu, akurát s tým, že musí stavebník, respektive zhotoviteľ stavby, je povinný dbať na to, aby pri uskutočňovaní stavebných prác nedošlo poškodeniu toho majetku. Čiže to isté, čo sme chceli my, bohužiaľ v našom prípade rozhodol v prospech firmy Geravital, ktorá vlastní motel a prístupovú cestu, a v prospech revitalizácii mestského športového areálu a dostavby športového areálu rozhodol v prospech mesta Žarnovice. Takže momentálne je skutočná situácia taká, že v januári sme podali odvolanie proti rozhodnutiu súdu alebo proti návrhu rozhodnutia súdu a do dnešného dňa nemáme žiadnu inú
informáciu o tom. Čiže v podstate sa naťahujú súdy. Najpodstatnejšie je to, že stojí mi peniaze, čo sme vynaložili na projekt vypracovanie, či už výkresové dokumentácie, či už vypracovanie projektu na stavbu celého nášho zámeru, na zbúranie starej budovy, na posudky, či je to pôda voda na to, aby sa tu mohlo niečo také stávať, na životné prostredie, ktoré boli všetky kladné. Podotýkam, že či už životné prostredie, či hygiena, či plynári, elektrikári, no všetko boli kladné, posudky akurát sme zastali stáť na vyjadrení vlastníka susednej nehnuteľnosti, ktorou vlastne len chceme prejsť, ako sme doteraz prechádzali. No a vy ste sa nejako stretli aj s tým vlastníkom, alebo možno od inokadiaľ, od advokátov viete, o čo sa mu vlastne jedná? Lebo to sú aspoň na prvý pohľad nejaké obštrukcie, hej? Ako nemáte mimo, žiadny logický... Mimo oficiálneho sedenia, ktoré prebehlo na mestskom úrade, kde sa počas územného konania zúčastnil samozrejme pán majiteľ susednej nehnuteľnosti, kde sa teda vyjadril tak, ako sa vyjadril, teda proti. My sa stretli mimo a jeho návrh bol ten, aby sme zaplatili mesačný nájom za prechod cez jeho pozemky vo výške 5000 eur, čo je, myslím si, že dosť veľká suma, ale po nejakom čase, aby sme videli, že má dobré srdce, tak nám to znížil na 50 000 ročne, či 10 000 nám návrhol akože. Takže... Ja nevidím z jeho strany úmysel k nejakej spolupráci, pretože keď nám navrhol vybudovanie vedľajšej cesty a zároveň zamietol vybudovanie vedľajšej cesty, alebo teda napadol vybudovanie vedľajšej cesty mesta, ktoré chce realizovať, takže nevidím tam nič inšie ako nezáujem o našu stavbu. Ale... Alebo teda aspoň teda niečo z toho vyrižovať, keď už... Tak. Dobre, a teraz vlastne na čom to stojí? Je vytýčené nejaké ďalšie pojednávanie, alebo na čo čakáte a kedy? Nie, my čakáme na to, na vyjadrenie súdu. Ešte nedostali sme odpoveď na naše odvolanie, čiže čakáme na to. Ale nevidím to momentálne ružovo, pretože ubehol už dosť veľký čas a nepodarilo sa nám dodržať isté záväzky voči našim partnerom, ktoré sme deklarovali vybudovaním strediska paralympijskej prípravy alebo dobudovaním strediska paralympijskej prípravy v centre, teda v Žarnovici, v centre Slovenska. Je to stred, je to vynikajúca poloha. Takže nevidím to momentálne nejako ružovo. V najbližšej budúcnosti niečo podobného významu stavať. Za prispenia tých sponzorov a tých zmluvných partnerov, ktorí sme mali dohodnutých v tom čase realizácie toho projektu. Žiaľ, ja som v tom čase, keď sa pripravovali tieto všetky veci, bol som hlavným trénerom reprezentácie Slovenskej republiky v stolnom tenise telesne postihnutých športovcov aj na základe toho, že sme sa pripravovali na stavbu tohto, myslím si, že vynikajúceho projektu, ktorý hlavne pre zdravotne postihnutých športovcov, ale aj pre ľudí, ktorí sa chcú venovať športu, nie na tej profesionálnej úrovni, ale minimálne na to, aby získali nejaký ten zdravší životný štýl, tak som sa vzdal reprezentácia, chcem sa naplno venovať tomuto projektu. Stal som sa zamestnancom Slovenského paralympijského výboru, ktorý to všetko zastrešoval. Momentálna situácia je taká, aká je, že stávať sa nestáva. Vykresová dokumentácia, všetko je pripravené, tu hrba papierov, ktoré sú pripravené a stojí to vlastne na dohode medzi športovým klubom ako vlastníkom nehnuteľnosti a majiteľom vedľajšej nehnuteľnosti, ktorú nevidím nejako ružovú v najbližšom období. Čiže viac menej vidíte to pesimisticky, že teda asi ani nič nepostavíte. Áno? No ja som možno, že rád, že dneska sa vyprávame, že sa nevyprávame niekedy v januári, keď to vrcholilo, keď to vlastne bublalo po toho pokrieku, pretože by som sa vyjadroval, myslím, že oveľa ostrejšie a asi nie až tak zdržanlivo. Takže momentálne situácia je skutočne taká, že naťahujú sú či už súdy, alebo nejaká dohoda medzi vyššími, alebo prípada nám ďalšia možnosť, že sa vzdáme nielen tohto zámeru, tohto projektu, ale zrejme budeme hľadať niekoho, kto odkúpi priestory športového klubu a bude vedieť sa dohodnúť s majiteľom susedných pozemkov. Pretože športový klub je občianske združenie, ktoré nemá na to, aby sa finančne ťahalo s niekým, kto je ako napríklad firma Geravital, ktorá má v svojom portfóliu 48
činností podnikateľských od predaju cukroviniek až po stavby domov, po automaty. Je to sieť Admirál, je to sieť kasín, alebo ako by som to povedal. Čiže určite finančne lepšie zabezpečené. Sú to hazardné hry, ktoré majú pre majiteľa určite inakší zisk, ako je športový klub. No a keby ste teda rezignovali na Žarnovicu, išli by ste ďalšími projektami niekde inde, teda na vybytovanie? Myslím, že ako športový klub určite nepôjde niekde inde. Je taký prieskum, sme si spravili, že v čase, keď športový klub vznikal, alebo keď sa postavila táto časť športového klubu, v tom čase bola ešte aj stará ubytovňa. Čiže využívalo sa to ubytovanie pre športovcov celého Slovenska. V tom čase sa využívali priestory športového klubu zo 70 až 80% kapacít športovcami mimo Žarnovice. A tých 20-30% využívali priestory, či už základná škola Andreja Kmeťa, špeciálna škola, alebo športovci, alebo ľudia zo Žarnovice a blízkeho okolia, ktorí chceli venovať voľný čas športu. A v súčasnej dobe, keď nemáme tú ubytovňu, čiže nemáme kde ubytovať športovcov, ktorí sem prišli trénovať, je už ten pomer opačný. Už to využitie týchto priestorov strediska paralympijskej prípravy, čo bola hlavná myšlienka, aby to bolo stredisko pre Slovensko, je to už 20-30% a tých zvyšných 70-80% sú využívané obyvateľmi mesta Žarnovica širokého okolia. Ale s tým, že počet poklesov samozrejme. Počet poklesov, samozrejme, len chcem poukázať na to, že toto nikto stále to neodnesie. Čiže táto budova, tie priestory ostanú stále tu. Kto ich bude prevádzkovať? Či to bude športový klub? Či to bude niekto iný? To už je momentálne v rukách športového klubu, pretože športový klub je vlastník týchto priestorov. No, ale to ma zaujímalo, že teda keď by ste sa rozhodli toto predať, že či... My sme sa ešte nerozhodli akože predať to. Je to jedna z možností. No, ale naznačili ste, že teda ak by to takto malo ísť týmto smerom, takže je to jedna z možností, tak to ma práve zaujímalo, že či ste sa rozhodli ísť, presťahovať sa možno o 2 km, možno o 50 km niekde inde a tam vybudovať stredisko paralel, ako občianske združenie. To je už otázka na Slovenský paralympijský výbor, pretože to je spolupráca so Slovenským paralympijským výborom, ktorý zastrešuje nielen stolný tenis. Vybudovanie tej tenisovej haly, ktorú sme mali v záujme, je tu cesta pre ďalšie športy, priestor. Čiže to bol tenis, či je to už strelba zo vzduchových zbraní, alebo lukostrelba. Je tu tenisový kurt vonkajší. Hej? Čiže sú tu blízke Štiavnické vrchy, Salamandra. To je znova by bolo v náväznosti na Slovenský paralympijský výbor. Vybudovalo by sa tu ubytovanie, ktoré by využívalo hlavne tieto, či už Slovenský paralympijský výbor, ale športovci telesne postihnutých, pretože ubytovať 15-20 ľudí so zdravotným postihnutím niekde na Slovensku je veľký problém. A hlavne pokope, hej? Myslím, že akože pokope v jednom termíne. Uh-huh. V jednom termíne. Čiže toto malo byť všetko bezbariérové, s kapacitou tých 30 osôb, čo je ideálny stav, pretože nie je to ani veľa, ani málo. Je to ideálny stav pre trénerov, aby sa mohli venovať kvalitne tým svojim zverencom. A je to aj kapacitne, myslím, že dostatok na to, aby sa samozrejme z ekonomického hľadiska tie priestory využili. Takže patová situácia, takže už len vám budeme držať palce a budeme sledovať teda túto situáciu. A ja pre túto chvíľu ďakujem. Ja ak ešte môžem, len dúfam, že to nedopadne tak, ako to dopadlo s tou pevnenou ľadovou plochou, ktorú sme takisto budovali my v roku 2005-2006, kedy sme mali zmluvu s mestom a na základe kontroly najvyššieho kontrolného úradu, ktorý chcel vypracovať mesto, bola tá zmluva zrušená ako neplatná. Mesto v tom čase nevlastnilo tie pozemky a vlastne s nami uzatvorilo zmluvu ako neplatnú. V súčasnej dobe tá plocha je vybudovaná, je tam reálne minutých x tisíc eur je tam minutých a dneska je problém, kto tú plochu môže využívať, kto ju nemôže využívať. Kto za ňu nesie zodpovednosť, za mňa nesie zodpovednosť. My sme takisto minuli v týchto priestoroch cez 30 tisíc, ktoré sú v týchto papieroch, iba čiže v ničom. Takže dúfajme, že to nedopadne tak ako s tou plochou, že tu o pár rokov znova bude nejaká otázka, čo s tým a kto dovolí, aby sa tam mohlo alebo sa nemohlo. Kým sa to vyrieši, tak to schátra a možno aj spadne. Asi tak. No, síce takto pesimisticky, ale budeme všetci dúfať a sledovať samozrejme túto situáciu. A pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ďakujem pekne a verím, že sa stretneme pri príjemnejšej príležitosti.